Takže čaute všetci, je tu opäť Dodo a vítam vás pri ďalšom diele na našich sporáčov. No, a čože sa tu udialo? No, vlastne som nič také nehral, len som nehal zbierať vajíčka, kým som vlastne nenatáčal. Bo som celkom solidne veľa jedla. Neviem, niekto mi minule pod komentár písal, že ma nie je dobre počuť vo videu, tak som troška stíšil zvuky, uvidíme ako to bude teraz vyzerať. Znižil som si ich fakt tak, že aby to bolo počuť minimálne. Máme plný kmeň. Na chvíľku som sa odmlčal. Môže by mať teraz troška iný hlas, pretože... neviem, ako ma bolí hrdlo. Tak ideme sa pretože som získal... Mám taký pocit nové vybavenie. Jo. Boj spoločenský styk. Toto by sa mi aj šikovalo. Tak. Asi toto. Tieto dredy fajné. Čiže, jak sa to... No jasne, nech sa mi mal trávnik na hlave, hej. Tak, rada. No ja tak mohli mi dodať troška väčšie, no. Hej, za to zaujímavé. Masky... Boj, úroveň 3, spoločenský styk, no to vlastne teraz ani veľmi nepotrebujem. No, toto. Boj, úroveň 3, to nič. Zdravý boj, to nepotrebujem. Ó, toto je pekná. Ha. Troška si iba zmenším, ja sa nejako upraviť. Ó, to je pekná. A niečo s týmto. Fúze už mám. A piercingy mu dávať nebudem. Tak. Ho ho ho. I am sexy and I know it. Ježiš, samozrejme, že som si stopky nezapol. Bože, za čo ma trestáš? Ach jo, sa vám za to, že mám hlavu dutu jak makovicu. No, doteraz som sa pripravoval, rozmýšľam, že asi jedného alebo dvoch nechám v dedine. Sakra, čo tá kamera blbne. Tak, nechám jedného rybára v dedine. A náčelníka, nak mi chránia jedlo a s ostatnými pôjdem zautočiť. Čakaj, štomáka sú 9, 7, 9. Najvýhodnejšie bolo zautočiť semka. Máme o štepy. To by nemal byť až taký problém. Beňahami hneď sa najedia. Obed! Veďte, tak nám tu náka pekne produkujú jedlo. A hneď sa pekne najedia a môžeme ísť do boja. Aj, obedové pauzičky sú vždy najlepšie. Takže... Atak! Najprv predtým som žvanil nejaké 4 minúty. No, dobre. Ešte nevie, čo sa na nich chystá. Možno aká sú 9, aj tu aká sú 9, tak sa bojím, že by mohli zautočiť, kým budem preč. Zničte ich, jak škodnú! O, nevedia zmiznúť. By sa mi ušikovali tie liečiace palice. Zničte ich. O, my sme prišli o dvoch, fúha. Bože, toto som nejako nevychytal. Prečo chodím snapshoty, sakra práce. Ú, do prkinka! OK, ústup, ústup. Ak to ešte stihnu. Nestihnu. Fú, toto ma celkom vydesilo. A koľko som ich zlikvidoval? Až 4. Nedali to ani jeden.
OK, tak nič. Musíme teda zase obnoviť kmeň. Tak to nevyšlo nám. Ešte som mal toľko jedla. Tak teraz naprodukujeme deti a potom asi zaútočím so všetkými okrem náčelníka. Alebo aj s náčelníkom? Uvidím ešte. To vyzerá super, keď sú toľko deti. No, to je posledné, nie? Jo, fajn. Tak ty zase choď na ryby. A na čo mi môže ísť vajíčka zbierať. Tak to bol dosť neúspešný nájazd. Mne tu tá obria príšera dosť vadí. Neurazil by som sa, keďže zautočil na jedných z týchto šmejdov. Počkaj, čo to je zač vlastne? Obří příšerka. Kde majú tie oštepy, ale zase už ich je menej. Takže by som teoreticky mohol zautočiť znova. Tak vy sa chodíte vyzbrojiť? Nemám nič iné na boj? Nie. Jo. Tie oštepy by sa mi celkom šikovali inač. Tak, dáme zase vyzbrojiť sa. Betty rybáčiš, to je super. Tak. Máme novú generáciu sekerníkov. Tak, no je ako Sparta. Koľko ich je? 5. Nebo neobnovili sa. Môžeme ísť znova skúsiť to. Dneska ich proste musíme dobiť aj čo by čo bolo. Spatrili sme nájezdníky. A okej, akcia sa ruší, chlapci. A dievčatá. Jo, jasne, koľko ich ide. 4. No, možno sa troška viac, chlapci. Proč nemôže útočiť plošne? Tak znične pre tohto jedného šmrada. Ach jaj. Áno, do nich! Poď preč. Tak nám sa dohýluje. Vyhrali sme, paráda. Tak všetci povinný obed. Čo to oni spia? Nie, dobre. Vyzerá zaujímavo s takou veľkou tyčkou. Tieto boli ľahké, lebo keď majú tie fakle, tak oni nemajú takú silnú útočnú silu a to je dobré. Tak on sa nám, pekne sa nám liečia. Máme iba jednu často tému, to je smutné. Kolo terorita! No ja sa nám doliečia pekne. No, to tak asi sadne a vzdývame všetky sily liečebné. Hardcore meditácia. Nech sa nám ešte doliečia tí, čo musia. Do prkinka. To je invertovaná kamera a ja s tým neviem otáčať, tak. Títo keď sú takí slabí, tak na tých by sa aj oplatilo. Umržatá... Nemajú oštepy. Nie, dobre. Akcia sa ruší, chlapci, zas a znova. OK, tak očividne sa dneska budeme iba brániť. Zničí skôr, ako vedú do dediny.
Kurník ta kamera. Počkej, ochraň ho, než mi ho zabiju. Zas. Dostal takhle se do těla. Ok, oni se už tam poradě. Ok, to si oživíme, není problém. Jedla máme dost. Vyhrali jsme, pecka. Ach jo, tak dneska asi nedobijeme nikoho takýmto tempom. Skáde zase. Předpokládám, teraz jdu zelený, čo? Nebobťa, healujte sa. Myslím sa naozaj, čo je stále prisuniedla. A zložte na tých hnedy nosia darčeky. No skáde tie zelené šulíny idú. A zničte ich. Ale majú sekierky, to bude zaujímavý súboj. Prečo práve ich musí dať ako... Nie, že by zabijú to detko. Aspoň by ušiel. Tak ty hneď pôjdeš pomôcť, kamarát. Neozbrojený blbeček. A oni nás ochraňujú. Celkom zdraví sme to prežili. Načelník môže zvedať darček. No nám dali si darček, hm? Tak len ak sa nám doliečia a teraz je dobrá. No už sa tieto doplnili. Oni sú ma dvaja! Prepáčte. Oni sú ma dvaja, tak to bude ľahké. Musím rýchlo, kým sa mi doplní počet. Keď to sa môžu vrátiť. No, pripravený? Rýchlo, kým sa iba dvaja tunáka, to bude veľmi ľahké. A zničte ich parchantov. Teraz sa budú mať zase chvíľku pauzu, nebudú nás utočiť a... My máme šancu. Jaká hudba sa vždycky zmení. To bude ľahké. Musíme rýchlo potom zničiť hlavnú budovu. Jo, zničte ich. Tak, pekne, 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 pekne. Neviem, ako je možné, že sú iba dvaja, ja sa nikto zautočila tá obria príšera. Čo stojíte ako stolné stĺpy? Tak a teraz zničte toto. Kde je tá obria príšera? Toto mi len prospieva. 7. Nakoniec sa k nám šťastina troška obrátila. Ooo. Normálne, že oni ho aj zabijú. Ale... Wow. To bola rana jak z diela. No čo, čo budú s ňou robiť? Oh, sme zničili, paráda. Pekne. Naša prvá dobitá dedina. Bíšu. Zničili ste kven Rúžová vesnica. Na pamiatku tejto významnej udalosti vyřezal váš kven druhý díl to tému. Válčná korsicou nové nástroje a ošetření, ktoré naloznete v kvenovém plánovači. No pecka. Ale moc ich nepozabíjal. Si ma sklamal, kamarát. Počkaj, môžeme aspoň očarovať o jedlo? Ja, oni žrali ovocie, čo? Prístupnili ste si oštep.
No, tak mi ich očorkovali pekne. Tak mi pekne očorkovali a... A. Ty by si ale z neho bylo mesa! Sakra práce. Je tu koľko? 6. No nič to. Tak výprava bola úspešná. Tak nech sa najedia, tak si zaslúžia. Naozaj, tu som to neskúmal. Čo máme tu naka ďalej? To je gejzír s korením. Tu naka môžeme ísť na ryby. Počkajte, čo to je? Také hniezdo. To čo je? Žraloko. Wow, tak to som to ešte nevidel. OK. Smiešno im je ešte aj. Ale keď sme si sprístupnili oštep, tak tým pádom... Počkaj, keď väčšinou útočia z tejto strany, tak... Ne! Tak. Dajme tomu, že si... Troch vyzdobíme, vyzbrojíme oštepmi. No, tak predsa sme dneska v tomto diele niečo stihli. Tak naši ďalších dvoch nech si menia zbranie. Ňo. Toto, tieto zvery vyzerajú zaujímavé ako na pohľad. Také sú keby zarastené trávou alebo čím. No a vzhľadom na to, že sme celkom pekne obránili, zabili tých zmrdov, tak dáme oslavu. Ako party hard. No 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 no. Aha. Proste sa to zaslúžia podľa mňa. Pekne. Tadá. A s týmto epickým momentom by som sa chcel s vami aj rozlúčiť. Dúfam, že sa vám tento diel sporáčov páčil a že sme aspoň troška postúpili. Nezabudnite dať like, koment, prípadne odbier, ak ešte nemáte. A čiže sa na ďalšie videá, jak zo Spor, tak zo Zlatý kon. Tepero.